Progresívne Slovensko chcelo vládnuť a nevie ani narátať do 30. Viete, čo je to maximálna hlúposť? Odovzdať 28 podpisov na mimoriadnu skôdzu o odvolávaní ministerky Martiny Šimkovičovej, aj keď vieš, že podľa zákona ich musíš odovzdať 30. Tomu sa až nechce veriť. Progresívne Slovensko sa hrá na to, ako skvele by tu vládlo, a oni ani nevedia narátať do 30. Spojili sa so Saskou, čiže dokopy majú ďaleko viac než potrebných 30 podpisov. Oni ale zbabrali aj takúto samozrejmosť, že mať dosť podpisov na mimoriadku. To čo sú za mentálne nemehlá pre pána Jána. Pata a Mata slovenského parlamentu, Jaurová a Plaváková si tam robili fotečky, ale zabudli si prerátať počet a títo chceli vládnuť. Nevedia ani len v súlade so zákonom zvolať mimoriadnu schôdzu. Veľkou otázkou je, či už za tie tri mesiace v parlamente vôbec zistili, kde sú toalety. Za toto vás vaši sponzory nepochvália, progresívci. To, čo vy ste dokázali, to sa až nedá zmrviť. Môžeme vám na klub poslať detské počítadlo? Vaši oligarchovia už mali pripravenú mediálnu kampaň, veľké články v denníku N aj v smečku. Všetko bolo pripravené a bum. Oni si nezrátajú podpisy. Dnes už v rámci pripravenej mediálnej akcie nabehli na rezort kultúry aj opoziční aktivisti, aby doniesli krabice s internetovými, akože podpismi, vraj 188 tisíc vrátane Pamely Anderson. Zlé jazyky hovoria, že väčšina mužov dnes na miesto prišla iba preto, lebo dúfali, že príde osobne aj Pamela. Keď videli, že na miesto Pamely došla Plaváková s Jaurovou aj so svojimi vražednými pohľadmi, v panike sa rozutekali preč. Legenda hovorí, že už sú pri Viedni a stále ich nikto nevie zastaviť. Mimochodom, Naka by mala začať skúmať, či to 88 v počte podpisov nie je nacistický symbol, však už aj také tu bolo. Progresívci zjavne nerešpektujú demokratické voľby a ešte sa aj oháňajú 88-kou. Podozrivé, nie? Ale vážne. My samozrejme stojíme za Martinou Šimkovičovou a držíme jej palce, aby všetky tie duhové mimovládky a bratislavské kaviárne odstrihla od štátnych peňazí. Dosť bolo cucania štátu. Ale je neuveriteľné, že opozícia nedokáže ani len zozbierať dosť podpisov na jej odvolanie. Hoci 30 disponuje PSK, aj keby do toho išlo samé. To je strašná hamba. A oháňať sa internetovými, akože podpismi, to je nový level úbohosti. Nejako to odflákli, slniečka. To nevedia zozbierať normálnu petíciu? keď sme my v smere zozbierali 406 tisíc podpisov pod referendum za predčasné voľby, bola to normálna zákonná petícia a nie žiadne internetové Pamely Anderson. Podpredsednička PS Čaputová nám aj tak referendum zarezala. Prečo by mal brať niekto vážne internetové trapošiny, keď progresívci kašlali aj na 406 000 reálnych ľudí? Takéto politické foPA, a keď dnes predviedla opozícia, to sa len tak nevidí. Martina Šimkovičová sa musí výborne zabávať na tom, aký sú neschopní.